investigatívnych novinárov, nenechajte si ujsť Oscarový film Spotlight, ktorý vo štvrtok dorazil už aj do našich kín. Všetci riešili, či Leonardo DiCaprio konečne získa svojho prvého Oscara a mám taký dojem, že mnohým ušlo, že cenu Akadémie v kategórii najlepší film získala na prvý pohľad pre niekoho možno nudná dráma, nakrútená na základe skutočného príbehu Spotlight. Ten príbeh, respektíve rovno celú kauzu v roku 2002 odhalili reportéri z Boston Globe. Áno, niekde na svete sa to naozaj dá. Existuje úzky pracovný tím naozajstných investigatívnych novinárov, ktorí sa napríklad rozkrývaniu jednej jedinej kauzy venujú, koľko potrebujú pokojne aj celý rok. Príbeh filmu Spotlight sa začína príchodom nového editora v podaní Liva Schreibera, ktorého upúta nenápadná správa o pedofilnom kňazovi. Navyše, jeho právny zástupca poukazuje na to, že nadriadený tohto kňaza o všetkých prehreškoch vedel. Šéf tímu, ktorého si zahral Michael Keaton, sa tejto témy chytí a tým Spotlightu začne pomaly odkrývať celú jednu veľkú nechutnú kauzu, ktorá tak veľmi otriasla celou katolíckou cirkvou. Spotlight vyzdvihuje potrebu a silu investigatívnej žurnalistiky.